Máme tady Striboga, podíváme se na něj. Co je zvláštní, je, že je nabitý zásobník, ale ono je to celý takový zvláštní. Když se podíváme do výhozního okna. Aha. Jsme na stánku Delta Armory, což je slovenský výrobce airsoftových zbraní. My tady máme s sebou kolegu Marka. Marku, ahoj. Ahoj. A Marek nám teď poví, proč jsou tady Stribogy, proč jsou za náma za rohem Frey a další zajímavé věci. Marku, jak se stalo, že tady máte zbraně od Grand Power? No, v roku 2024 sme sa rozhodli, že prinesieme do airsoftového sveta niečo úplne nové. Veľa ľudí, 90% dnešných hráčov airsoftových žiada väčšinou AR platformu alebo AK platformu, ako to všetci poznáme. Chceli sme niečo nové, spravili sme kolaboráciu s Grand Powerom, takže je to oficiálny licencovaný produkt pod licenciou, samozrejme Grand Poweru, vyrobené na Slovensku. Celý ten dizajn tej zbraní je dizajnovaný, je odliatý priamo z ostrej zbraní. Nenájdete tam jeden jediný rozdiel od normálnej zbraně, teda samozrejme. To znamená v podstatě ty formy, ze kterých se vyrábí ostrý zbraně, tak se vyrábí i tohle. Presne tak, z tej jednej formy. Ako vidíte, semi-transparent magazín, napol priehľadný, s fejkovým, imitačnými nábojmi, kde naozaj strelec môže vidieť, koľko guliček mu zostáva. S tým, že je to nová platforma, nemusíte sa báť, je to klasický štandardný V2 Mechabox, takisto V2 Rotary Hobab s V2 motorom. Takže ľahko upgradenutý, ľahko napraviteľný, ak sa náhodou niečo pokazí, čo určite nie. Kolik konfigurací toho Stribogu tady najdeme? Čo sa týka farebných konfigurácií, tak je ich 7. Čo sa týka tých technických, tak sú 3. To sú rôzne upgrady, ako to poznáte, tak je štandardná verzia, upgrade verzia a tá posledná, tá najvyššia, tá highest quality je Diamond verzia. To je zostrojené našimi technikmi, čiže zostrojené v Európe. A čo sa týka materiálnych variácií, ako to poznáte aj z modelov predtým, tak je to Alpha a Charlie. Bravo sme vynechali s tým, že Alpha, vrch je CNC hliník, spodok je polymér, pri Charlie je celá zbraň vyrobená z polyméru. Je to o niečo viacej odolnejšie ako klasický plast. Jasný. Ohledně Stribogů nás u ostrých zbraní zajímá to, že po rozborce se dá snadno jenom vysunout pažba a dá se tam dát jakákoliv jiná. Platí to i tady? Platí to aj tu. Dá sa ľahko vysunúť pažba, dá sa tam akákoľvek iná. Delta, ako my, chceme vyrábať vlastné pažby, nechceme to byť distribuovaný niekým. S tým, že táto platforma ešte není tak rozšírená, čo verím, že do budúcna určite bude, tak ideme vyrábať vlastné pažby. Super, takže Stribogů tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, různý délky hlavní, různý barvy, Alpha a Charlie varianty teda. Tady máme tlumiče, několik možných kolimátorů a v podstatě to vypadá, že si tu zbraň můžu postavit podle svýho gusta, což předpokládám spousta airsoftáků dělá. Presne tak, presne tak. Dobrá, podíváme se za roh. Co známe z Grand Poweru je naprostá top verze jejich AR-15, což je sportovní model Freya a to je další věc, která se přenesla do airsoftového světa, takže co tady o té zbrani řekneme? Takže vo Freyi je to úplne rovnaké ako v upgrade verzii Stribogu, spravili sme to isté. Čo sa týka tela, takisto CNC, všetko je to hliník, poctivý hliník. Čo sa týka vnútra, máte tu Eagle ETUčku, ETU skratka Electronic Trigger Unit, to znamená, že tu máte procesorovú jednotku, ktorá vám riadi spúšť, ako vám zbraň bude strieľať, máte tam veľa nastavení, airsoftiaci určite by som do toho išiel. Čo sa týka vnútra, CNC ozubené kolesa, vysokorýchlostný motor, CNC hlava valca, CNC hlava piestu, CNC valec, piest so 14 plnekovým ozubením. Takže tak. Dobrá, a Frey tady máme 4, 7, 8, 9, 10, strašne moc. Tak. Zatiaľ robíme iba 3 farebné kombinácie, no skôr variácie, čierna, olivová, tanová. Čo sa týka tých predpažbí, hlavne predpažbie na tom meníme, pretože tá Freya, tá zbraň je tak nádherná, že tam sa nedá už nič podľa mňa dodať. Predpažbia meníme, toto sme si navrhli my, je to skeleton predpažbie. Ďalej tu máme klasickú MK18, ako to vidíte. M-lokové predpažbie a tam máte ešte dole keymodové predpažbě. U té M18 se zastavím, protože u ostrých verzí Frey tato konfigurace není, ale airsoftáci mají možnost mít Freyu v tomhletom
lehce retro stylu, bych řekl. Není to úplně retro, ale je to cool.